Nie je to tak dávno, čo sme vás informovali o výprave malokarpatských ľadových tuleňov na otužileckú akciu v Banskej Štiavnici. Po úspešnom kúpaní v ľadovom tajchu im stúplo sebavedomie a ďalšiu svoju výpravu nasmerovali rovno na Baywatch. Takto nazývajú žiarskí otužilci malú vodnú nádrž pri Janovej Lehote kúsok za Žiarom nad Hronom. Počasie sa ľudovo povedané akosi zobsulo. Ak by ste sa išli v takomto počasí kúpať v lete, asi by si kdekto zaklopal na čelo, ale otužilci to vidia inak. Je to už 11. ročník celoslovenského plávania pohronských ľadových medveďov. Na vojnej nádrži Baywatch, druhýkrát sme už tu, v nových priestoroch kultúrneho domu v Janovej Lehote. Patríme k jednému z najstarších klubov na Slovensku, keďže to robíme už 11. krát. V poslednej dobe je veľký boom otužovaní. Keď sme začínali, bolo asi 10 klubov. Dneska sa to už ráta v desiatkách a nepoviem asi zle, keď poviem, že sa to blíži k stovke. Tentokrát malokarpatské ľadové tulene neboli jediným zástupcom Trnavského kraja. 16 je, došli sme na dvoch autách, pripravovali štandardné tréningy, nič extrémne. Trnavskí bíli medvedi mali medzi sebou naozajstné otužilecké plavecké eso. Členkou ich výpravy bola totiž aj dvojnásobná bronzová medailistka z tohtoročného svetového pohára v zimnom plávaní v Slovinsku. No, ja som sa v januári rozhodla, že sa pôjdem pozrieť na preteky na svetový pohár do Slovinska. A aj keď teda otužujem od novembra minulého roka a prihlásila som sa na dve trate, na 100 metrov a 200 metrov prsia. No a v obidvoch disciplínach som skončila na treťom mieste. Na Štiavnickom Klingeri sme vám predstavili aj čisto ženské združenie Aquabellis Prandofa. Netrvalo dlho a pridal sa prvý akvabelák. Máme jedného, bol sa kúpať prvýkrát, aj prvýkrát celkovo bol vo vode. Zvládol to tie dve minútky, ale voda už bola teplúčka, mala 6,7 stupňa, takže to už není žiadny nejaký extra výkon, podľa mňa. Chodíme sa kúpať tak dvakrát do týždňa a väčšinou sme sa boli teraz na Klingeri. Tam sa nám páči, to je taká naša domovská základňa, kým nás tam Štiavničania pustia. Tak je nás momentálne tu na Baywatchi 8, prišli sme podporiť našich pohronských ľadových medveďov. Čo sa u nás udialo? No, Klinger nám pomaly sa roztápa, ale stále je tam ešte ľad, takže stále máme vodičku okolo tých 2 stupňov, teda je ľadová a užívame si krásne chvíle poslednej zimy. Takže uvidíme, dokedy nám ten ľad vydrží. V Banovciach je to teraz momentálne na útlme. Skrátka, nikomu sa nedarí. Chodíme sa kúpať, ale len osobne, každý. Už to nerobíme kolektívne. No a po týchto akciách sa snažím aspoň ja sám ako tú tradíciu tých medveďov dodržovať. Sprchovanie patrí k bontónu kúpania sa a otužilci to tento raz vyriešili hromadnou prírodnou sprchou po ceste do ľadovej vody. Tradičná hymna otužilcov zaznela naživo a potom sa ľudové z dažďa pod odkvap zmenilo na z dažďa do vody. No, je to veľmi dobrá vec, to otužovanie, pretože ja som síce ani predtým nebývala chorá, ale teraz už nebývam vôbec. Ak mám nádku, tak ju mám pol dňa, aj to len v jednej nosnej dierke. A najväčší prínos je ten, že tá termoregulácia sa tak zmení, že to, že mi v zime nie je zima, to nie je taký problém, lebo človek sa obleče. Ale v lete není teplo. A to je teda strašné plus pri dnešných 40 stupňových teplotách. Dobre bolo, len trošku pršalo, ale dalo sa to. To, že pršalo, vôbec nevadilo, lebo to si mali jak sprchu. To bolo úplne úžasné. Akcia perfektná, nachystali nám dobrodveľa, počasie super vyšlo, takže dobre. Hodnotenie super, paráda, bomba. Na dnešnom podujatí sa zúčastnilo 135 plavcov, prakticky z celého Slovenska. Napriek tomu, že počasie nám až tak nevyšlo, ale skupine ľadových medveďov otužilcov žiadne počasie není zlé a verím tomu, že ľudia sa tu dobre cítili, pobavili
a verím tomu, že nás navštívia aj na budúci rok. Ako sme to zvládli, to musí povedať celý kolektív, ale som presvedčený, že to bolo fajn a napriek tomu, že nám pršalo, účasť úžasná. Sezóna sa pomaly končí a tak je na mieste otázka, čo robia otužilci v lete. Kúpu sa v teplej vode. Čo sa nám do spravodajstva nevošlo, nájdete v obsiahlejšom dokumente v našom ďalšom vysielaní.